Takže čaute ľudia, vítam vás z môjho druhého vlogu. Dneska ideme do Prešova, lebo v Poprade sneží. Mám za sebou kolobežku a ozvem sa vám, keď budem vo vlaku. Ja som už vo vlaku z Popradu do Kysaku a potom prestupujem z Kysaku do Prešova. A to je všetko. Asi sa vám ozvem až v Prešove. Ešte tu uvidíte nejaké moje blbosti, čo tu robím vo vlaku a čus. V popisku máte môj kanál a dajte Dumkovi like a odber aj mne, hej. Ľudia, dajte Dumkovi like a odber, lebo vás zjem v piču sobe. Mať, radšej mať cigána syna alebo cigánku a dceru. Ako to odpovedať? A radšej sa zabijem. Už som vo vlaku do Popradu a toto je vlastne koniec videa. Prepáčte, ak tam bolo málo videí, ale nevedeli sme, čo máme skúšať. Uvidíme sa v ďalšom videu, daj tam like a odber a kamoš bude v popisku, takže čus.